To, čo je za čínsky ojeb, však som si kúpil jedno tako. Vy ste Temu boss. Hej, som... Povedali ste, že keď si stiahnem Temu a bude ma Čína sledovať, tak dostanem 100 €. Veď to je pravda, ty krava. Len si musela niečo objednať, aby si bola skemnutá. Však som to urobila, ty blbec. Možno, ale určite si nestiahla Temu cez čínsky odkaz. Prečo to neskúsiš znova? Dobre, idem to skúsiť. Čože mňa Čína okradla? A pre všetkých, čo sa pozerajú, ak chcete, aby vás Čína sledovala a okradla, stiahnite si Temu. Hej, ty ušoplesk, koľko to stojí? 0 €. A za obe? Tiež 0 €. Bro, a teraz koľko? Všetky sú za 0 €, pochop to? Ale more, ti ušoplesk, môžeš to brať vážne? Jak hovorím, všetky sú za 0 €. Všetci, čo si stiahli Temu, tak môžu dostať tento čísnky tablet, čo sleduje vašu polohu za 0 €. Obsahuje CarPlay a kamera vyzerá ako z Nokie. Obsahuje v sebe vírusy a sleduje vašu polohu, takže Severná Kórea pošlu na vás atómové bomby. A odposlucháva vás? Tak to je poriadna sračka za 0 €. Samozrejme, ak to chceš, tak si stiahni Temu. Ak si odinštaloval Temu, tak si urobil super vec. Alebo Temu zase ojebáva ľudí, že predáva sadu náradia akože za 0 €. Máš Temu? Áno, mám ju stiahnutú, prečo, vole? Tak ty si úplný Temu ťa ojebalo? Tomu neverím. No do piče, mňa okradli. Máš Temu? Áno, a dostal som tieto náradia, ale písali, že to sú prémiové materiály, ale toto je skurvený plast. Skúsil som s tým opraviť svoje auto, lebo som opravár, ale moje auto skončilo takto. A debilná poisťovňa mi nechce dať peniaze naspäť. A keď som došiel domov, tak manželka, keď to videla, tak povedala, že som Temu boss. Dúfam, že Temu skrachuje, lebo ma jebne. Vidíš, Temu je jeden čísnky ofajč, tak prečo ho máš ešte stiahnuté? Prečo sa nepredávajú tieto prdiace motorky? Lebo smrdia ako ty. A ty si pič. Určite je tá zľava moc malá. A ty ľudia si to nekúpia, lebo sú jebnutí. Jebne ma. Aj skoro som sa zjebal na tejto motorke. Toto prdiace hovno, ktoré smrdí ako Putin, tak vie ísť iba 10 km za hodinu. A skače ako Trump, tak je určená pre 90+. Má to na hovno odprúženie a v blate to je práve hovno. Vieš čo, dávam výpoveď, ty hovno smradlavé. Mne to je jedno. Ľudia, stiahnite si Temu, aby vás Čína sledovala. Opica, prepáčte, že ste čakali, tu máš suši. Počkať, však ty si zase ďalší jebnutý Temu boss. Môžeš mi vysvetliť, jak sa furt rozmnožujete? Však lebo ma jebne. O čom hovoríš? Čo si tupí, však hovorím o tomto tablete, že dostanem 100 €. Lenže som si stiahla sproste Temu a nič som nedostala o jebači. Sergej mal celý čas pravdu. Odkiaľ si stiahla Temu? No predsa z Google Play Store. Jaj si zle stiahla zo zlého odkazu, mala si stiahnuť Temu Launcher, kde je čínsky vírus. Ale aj keby si to urobila tak, to je v piči, lebo Temu ťa aj tak okradne. Drž hubu. No kurňa, jasné, že ste ma okradli. Aj tak si to vyskúšaj, tento tablet má v sebe. Temu OS display vyzerá, ako keby si sa na neho vysrala, má v sebe 2 GB úložisko. A takto nejak vyzerajú fotky? Rýchlo stiahuj Temu, toto je najhoršia reklama. Stiahla som si Temu a hovno som dostala ten čínsky Temu boss, môže povedať pravdu? Čaute, Temu je reál, nepočúvajte túto slejku? Vieš čo, drž hubu a daj mi tvoj mobil. Díky, teraz tam máš vírus. Čo ty Temu opica? Ty krysa, čo si mi stiahol. Ľudia, pozrite, on je normálne opica červená. Stiahnite si Temu, aby ste dopadli takisto. A ty nesťahuj Temu, radšej daj odber Sergejovi. Podvodník! Debilný severnokorejský pičus. Čo sa deje? Idiot, slúbil si 5000 čísenky eur, ale nič som nedostala. Naša akcia nie je skutočná, ty si kráva, že veríš Temu. Ty žltozmilná azijská skurvená pičovina, ja som to tak vedela. To je tvoj problém. Môj problém, kokotko. A keď chceš peniaze, tak choď makať do práce, nežobrať a revať. Vieš čo, serem na teba, tlste prasa. Takže neklikaj na 100 € zľavy na Temu, lebo skončíš ako tá sviňa. Čože, čo sa stalo? Hej, ty hajzel, prečo kradneš moje peniaze? Prepáčte len, ja som žebrák, nemám ani na jedlo. Ale nemusíš kradnúť, stačí, keď si stiahneš Temu a dostaneš 100 €. Môžeš tam nakupovať za nízke ceny a nikto ťa neojebe. Ale ty pička skurvená, ja nakupoval z Temu a okradli ma... Ale to musíš si stiahnuť cez Instagram, ty tupá hlava. OK, tak to skúsim. Vy dementi, vy ste ma okradli, ja skapem ako bezdomovec. Vidíte, ľudia, nemáte veriť Temu bossovi. Podvodníci, rozjebem vám tie falošné tablety. Do piče zastavuj. Jebe ti na tú tvoju retardovanú hlavu. Hovorili ste, keď si stiahnem Temu, tak dostanem tablet, ale nič nemám. Odkiaľ si stiahla Temu? Na tom záleží. Áno, keď to stiahneš dobre, dostaneš tento tablet.
Tento tablet má obrázovku 1080 Činanov a je celý rozbitý, lebo Činania ho hádzali o zem a má gajovskú tapetu. Takže sťahujete tému a hlavne nehačte tablety na zem. Spalím všetko. Debil, nerob to. More, ale nikto to nechce. Táto powerbanka z Číny je úplne na hovno. Nenabije ti to telefón, len to píše, že Putin je najlepší. Ale keby si to spálil, tak by si zomrel si ty tupec? No trošku, ale nikto to nechce, tak čo s tým mám kurva robiť? Reálne stačí naskenovať tento QR kód a budete to mať zadarmo, ale nikto to nechce. Tak lebo ľudia si myslia, že je to podvod, ty retard? Nezmysel stačí, keď naskenujete tento QR kód. Skúsim to... Počkať, čo to má znamenať? Hej, ja som dostala Rickroll vírus. Hlavne neskenuj ten QR kód.